života, 3 roky života sú preč. 3 roky života, 3 roky života, 3 roky života sú preč. 3 roky života, 3 roky života, 3 roky života sú preč. 3 roky ho spoznávam, stále za ním kráčam. Vždy, keď som bol s ním, cítil som sa šťastnejší. Teraz leží v hrobe sám, pod krížom som s ním nestál. Až keď kohút zaspieval, väznený mi novú nádej dal, novú nádej dal, novú nádej dal. Volám sa apoštol, nový zmysel má. Až po jeho zmrtvých staní spásu v srdci má. Volám sa apoštol, nový zmysel má. Až po jeho zmrtvých staní spásu v srdci má. Roky ho spoznávam, stále za ním kráčam. Vždy, keď som bol s ním, cítil som sa šťastnejší. Teraz leží v hrobe sám, pod krížom som s ním nestál. Až keď kohút zaspieval, väznený mi novú nádej dal, novú nádej dal, novú nádej dal. Volám sa apoštol, nový zmysel má. Až po jeho zmrtvých staní spásu v srdci má. Volám sa apoštol, nový zmysel má. Až po jeho zmrtvých vstaní spásu v srdci má. Spásu v srdci má. Spásu v srdci má. Spásu v srdci má. Som Peter, apoštol nášho Pána. 3 roky som kráčal s Kristom. Bol som svedkom jeho mnohých zázrakov. Sedel som pri jeho nohách, keď vyučoval, keď uzdravoval. No zutekal som ešte pred začiatkom jeho cesty utrpenia. S jeho krížovou cestou som nemal nič spoločné. Aj ty sa teraz pýtaš, čo máš spoločné s udalosťou, ktorá sa odohrala ďaleko v Judei pred 2000 rokmi. Od
hoci som ju vtedy neprežil fyzicky. Prežíval som túto cestu lásky a jednotlivé zastavenia počas celého svojho života. Počas svojho života, najmä vo chvíľach, keď som svoje srdce smeroval ku Kristovi, ktorý ma viedol ma na ceste pastiera, jeho nevesty, Svätej cirkvi. Vykroč spolu so mnou práve v tejto chvíli na krížovú cestu lásky za srdcom, ktoré stále bije a chce sa ti dať. Chce ti dať nový zmysel.